Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, vítajte pri počúvaní 118. dielu YOLOQ podcastu. Moje meno je Matej Inquisitor Kane Lipka a spolu so mnou sa na tému češtiny v hre League of Legends prišiel porozprávať pán Krpa. Čau, čau. Vítaj, pán kolega. No, dneska sme tu bez profesionála, pretože mal veľmi ťažký víkend, ktorý nebudeme rozoberať. A každopádne teraz oddychuje a dopriava si chlapec zaslúžený odpočinok. Takže, pán Krpa, povedz mi, čo máš nové? Mám nové vlastně, že teďka Riot vydal novinku ohledně takého asi půlročního plánu se změnami šampionů, reworkama a novinkama. A asi mezi zajímavou věcí je, že v tom článku ukázal dva obrázky. Jeden z nich je obrázek revorknutého Urgota, přibližně asi nejspíš jeho noha, kterou bude používat jako brokovnici. Výborné. Co vypadá úplně nebezpečně. A ještě tam je nový obrázek šampiona s tím, že tam je velké oko. Že Bůh ví, co to může znamenat. Velkost? No to... Možná to bude nějaká podobná rasa, no. Lebo vyhrážali sa revorkom Veľkoza už dlhodobo, ale pokiaľ viem, tak mal by byť Urgot a Evelynn, takže... Ale možno, tady, říkám, že tady sú i ako prognózy na nové šampióny, co budú, vzhľadom k tomu, že už sa blíží doba, kdyby měli odhaliť nového šampióna, pretože od vydání tých dvou trolů už ubiehlo víc než měsíc. A to nie sú trolovia, to sú vastajani. Takže každopádne už by sme sa měli snad brzo dovědět, co sa stane. Tak to som zvedavý, teda, že či to bude naozaj nový šampión alebo rework Evelynn, pretože teoreticky oko v rámci Evelynn viem si to predstaviť ako dobrý tease, pretože ona je neviditeľná, tým pádom oko ju buď to nevidí alebo odhaluje teoreticky. Evelynn tam už je řečená, že bude v reworku, ale tohle je přímo v sekci, proste kde sa kecají o nových šampiónek. No. Tak to bude tak... nový šampión tým pádom. Jo, presne, no. Tak jak som to už třikrát říkal. Tak, konečne som to pochopil, ale... Čo už, dnes mám nejaký taký zaujímavý deň, že som rozlietaný na všetky strany, neviem čo, kde a ako a zo všetkého som zmetený. A každopádne, tak to vyzerá. Podľa toho, že to je oko, tak môžem predpokladať, že to asi nejspíš bude buď šampión z Voidu, anebo by to zase mohol niečo společného konečne s Frozen Watcherama, ktoré sme měli na Howling Abyssu. Bůh víc na to Riot zabalí, no. No, uvidíme. Oni sú schopní momentálne asi všetkého, takže nedovolím si to odhadovať, čo to asi môže byť. Dobre, zaujalo ťa ešte niečo? Asi tohle byla tak dôležitá novinka, no. A nejaké vlastné úspechy z hrania hry League of Legends? Ty, a za ty poslední dva týdny som ohle hrál tak 3 normálky možná. OK, tak to sme na tom podobne asi. Z toho asi 27 kúpek možná, no. A ani to slabé. Ja som na tom podobne, ja som si robil misie v oných, na botoch som si plnil. Z toho som si kúpil jeden Champion Shard, lebo som si povedal, že seriem na tie ikonky škaredé. A keďže je na Steame výpredaj, tak som si ešte aj na Kinguji nebol nejaký výpredaj, tak som si nakúpil videóry a hral som sa. Ale tak jsem si dal už, konečně jsem si dal s tým, že bych konečně mohl rozjet těch prvních 10 rozrazovacích zápasů v té sezóně, no. Za dva měsíce už bude konec sezóny, tak bych na to mohl zamákat, no. A hlavně to sprav teraz, skôr ako začnú prázdniny a všetci tí víkendoví bojovníci sa nahrnú za počítače, pretože to potom bude peklo. No práve to stvenou týden. Aha, no tak máš týždeň na to, aby si to odohral, dostal sa do goldu a potom sa mohol vyprdnúť na... celé one rankedy. Čo ty na to? Asi taký plán je, no. Dlouhodobý. Výborné. No a skôr, než sa posunieme na náš metareport, tak ja sa ešte musím pochváliť. Po 100 rokoch sa mi dnes konečne podarilo nahrať video so Zack Supportom, pretože vždy, keď som sa o to snažil, buď mi niečo padlo pri nahrávaní, nejaký program,
Alebo som to skúšal hrať vo Flexpiku, pretože nebol ešte spustený ten draft pick. Tak ľudia, ako náhle sme prvý raz zomreli na linke, začali troliť a nadávať mi do idiotov, že hrám Zack Support, lebo z nejakého titulu ľudia berú Flexpick vážne. Neviem prečo. To sa ti nebrúš okay. Vážne teda, že to berú vážne. No veď hej, no, ale dneska sa to podarilo. Normálne som si povedal, že seriem na to, zapol som to, ešte sme dokonca aj vyhrali, neviem akým spôsobom. No len samozrejme na konci mi zase padlo nahrávací program, takže je to tam tak trošku debilne odstrihnuté, ale povedal som si, že darovanému Hekarimovi sa na zuby nepozerá a skrátka som to tam bachol na upload a v čase, keď budete počuť toto, tento podcast, tak v podstate už to bude vlastne aj na našom YouTube kanáli, takže bola to celkom sranda. Ak vám teda nevadí, že tam kokcem a netuším, čo sa deje, pretože fakt po tých dvoch týždňoch, čo som to riadne nehral, som bol fakt z toho zmetený. Jo, a takisto sa mi podarilo dokončiť PDF-ko ďalšie pre toxických hráčov, takže yolokyupodcast.sk/knižnica, je to tam, ako skrotiť zlého Megagnara. OK, nehorázny self-plug a sell-out máme za sebou. Dúfam, že si Krpa spokojný s tým, ako som to tu všetko naklikbejtil a krásne spomenul. Nádherne, no. Ďakujem, som na seba hrdý, ani profesionál by to nezvládol lepšie. No a teraz poďme sa pozrieť na ten náš meta-report. Should've banned Draven. Tož, dámy a páni, ako vždy pripomíname na úvod nášho meta-reportu, že šampióni, ktorých tu budeme spomínať, sú vyberaní na základe troch bodov. Za prvé, aby boli jednoduchí na zahranie, za druhé, aby boli naozaj silní od začiatku hry až po jej koniec a za tretie, aby boli momentálne v mete a dali sa hrať a nebolo to také, že nejaký ten náhodný pík. Takže, začneme znova na top lane, kde nám kráľuje Darius, Fiora, Renekton a začína sa nám vracať Jax, práve kvôli zmenám na itemoch a práve kvôli tomu, že a hlavne v low elo tie hry trvajú strašne dlho, tým pádom Jax má čas sa nafarmiť a potom split pushovať a ísť 1v3, všetko vyhrať, všetko rozbiť a tak ďalej, je to nechutné, pretože v podstate Jax dáva na hru časovač, vyhrajte do pol hodiny alebo máte problém, to isté ako Vayne na Twitch a podobne. Ďalej tu máme džungľu, kde, do ktorej sa nám vrátil Gragas, taktiež kvôli buffu na Cinderhulk. Máme tu stále Varvika, no a z buffu na Cinderhulk takisto veľmi profituje aj Nunu, ktorý je znova v hre. A je to celkom zaujímavé, pretože Nunu napriek tomu, že to je starý šampión, má strašne staré ability, hráva sa dokonca ešte aj v profesionálnych hrách, čo je úplne na nezaplatenie. Ďalej, presúvame sa na midlane, klasický Ahria, Orianna, pretože sú jednak Ahria je veľmi mobilná a silná, Orianna je veľmi bezpečná a taktiež silná, aj keď sa jej veľmi nedarí. A začína sa nám tam vracať Kasadin. Podľa mňa je to hlavne kvôli tomu, že sa začínala hrať na LCS a ľudia si uvedomili, že vlastne nie je až taký zlý. Ďalej ADC, tam samozrejme klasický Caitlyn, Lucian a Twitch. Čo Twitcha by som v podstate veľmi neodporúčal, skôr tu Caitlyn alebo Lushna. Twitch je skôr dobrý pre tých z vás, ktorí vedia uhrať early game a vedia dobre farmiť, pretože Twitch je niečo ako Vayne, len je o niečo jednoduchší, takže preto sa dostal aj do nášho meta reportu, ale tiež patrí medzi šampiónov, ktorí sú hyper carry v late game a tým pádom treba sa pripraviť na to, že early game asi nevyhráte a budete to mať dosť ťažké. No a na záver sú tu supporti, samozrejme Blitzcrank, Janna stále silný a posilnil túto kategóriu aj pán Braum, ktorý je dobrý práve proti takým tým hard carry, ako je Jax, práve proti takým tým, ako je Gragas, Renekton, Fiora a toto, pretože má svoju pasívku, ktorú dáva stun a strašný damage. Takže, toľko náš metareport a na záver ešte tu spomeniem jeden divnopik, Veigar AP support. Minule som to skúšal, je to ohromná zábava, síce trafiť to, ten jeho stun je strašne ťažké, pretože momentálne už je tam tá sekundová pauza, kým to konečne zakastí. Ale vzhľadom na to, že si môže stakovať svoju pasívku aj tým, že trafí nepriateľských šampiónov a vzhľadom na to, že mana regen na support itemoch je celkom dobrý, tak v podstate hral som to zatiaľ asi len v jednej hre, len tak na test a podarilo sa mi v okolo 30. minúty mať asi 180 AP a to som stával prevažne support itemy a nehral som ho veľmi na AP predmety, tak ako sa to zvykne. Všetko som si to nazbieral len
polkovanie nepriateľov, takže rozmýšľam, že sa tomu ešte budem trošku venovať a možno z toho spravím ďalšie video. Sledujte nás na budúce, aby ste sa to dozvedeli. Hashtag sellout, clickbait, krpa. No a... Chcem zistiť, či nás počúvaš ešte. Even heaviest door can be opened. Prehrať s odsťou. To je názov nášho dnešného typu týždňa pre toplanerov. A v podstate budeme sa venovať veľmi nepríjemnej situácii, keď nám naša fantázia nevíde. A skrátka sme to práve my, čo dostávajú na držku a musíme sa držať pod vežou. Dostávame od nepriateľa pouk, nemôžeme nič robiť, prehrávame a sme z toho veľmi smutní a nasolení. No, v podstate... Čo vtedy robiť? Ak dostávame poriadne nakladačku, za prvé, mali by sme prestať zbytočne prosiť o gank. Pretože ak je nepriateľ feednutý a ak je na tom lepšie ako my, keď príde náš jungler na gank, tak je tam dosť veľká šanca, že buď to jeden z nás zomrie a nepriateľ ujde s 5 healthami, alebo že nás zabije obidvoch, potom v podstate buď jungler alebo to planer zvyčajne začnú flamiť jeden druhého, že vlastne ďakujeme za pomoc. No a ak náhodou tam príde ešte aj nepriateľský jungler na countergank, tak zomriete obidvaja a ešte môžete prísť o väžu. Takže v podstate, ak prehrávam, nechcem gank, poviem radšej junglerovi, nech sa sústredí na mid a na bot, nech začne snowballovať inú linku. A v podstate naša hlavná taktika by mala byť nefeediť a zdržiavať nepriateľa na linke, aby nemohol roamovať. Pretože nafidený nepriateľský toplaner, keď začne robiť teleporty na bot alebo na mid, môže absolútne posrať ešte ďalšie dve linky. Tým pádom vyhrá nielen tú svoju, ale ešte aj s ďalšiu linku svojmu spoluhráčovi a to už sa potom z toho vylížeme naozaj veľmi ťažko. Takže v podstate len tam zostať, zdržiavať ho tým, že dajme tomu prerušite mu teleport, pokiaľ môžete, alebo pokiaľ sa nepriateľ vzdialí zo svojej linky, tak okamžite začnete tlačiť samozrejme miniony pod jeho vežu, len aby ste ho donútili sa vrátiť a neprísť o svoju vežu a v podstate nedať vám možnosť dostať sa späť do hry. Ďalší... taktika. V podstate áno, pretože to je, o tom to je, že ak začne roamovať podfídený alebo taký podvýživený top laner, tak neurobia ani prd, ešte zdochne na feedi inú linku, ale keď začne to, keď zdrží tam toho svojho nepriateľa, ktorý už je nafídený, tak v podstate dovolí tým ostatným dvom linkám, aby snowballovali a niečo spravili na tej mape. No a viac menej dokončím to už asi len s tým, že treba si dofarmiť aspoň na základné predmety, poprosiť tým, aby si dával pozor na toho nepriateľa, že je naozaj feednutý a silný. No a pokiaľ to skončí ako vždy Aramom v low elo, kde sa všetci stretnú na mide a začnú sa mlátiť, tak potom už len dávať si pozor na toho nepriateľa, ktorý je takto nafeedený z top lane-u. A pokiaľ začne split pushovať, pretože väčšinou to je taká tá ich tendencia, treba si zavolať na pomoc tým. Buď to niekoho, kto je taktiež nafídený a dokáže si s tým nepriateľom poradiť s našou pomocou, alebo s niekým, koho dokáže aspoň toho nepriateľa odohnať od tej veže a dať nám šancu sa nadýchnuť. Tak ono je hlavní, že prohraná linka ešte nemusí znamenáť prohranú hru, že jo? Presne tak. Pokiaľ sa to dobre v podstate zahrá, tak ty sa vieš dofarmiť na jungle campoch alebo na nejakej prázdnej linke. Na tú linku, kde je nafídený top laner, môže prísť niekto iný nafídený z našej linky. Skáka, môžeme sa nejak vymeniť. Ono existuje strašne veľa možností, čo sa dá robiť. Dokonca aj v solo queue, keď prehráme top lane. Ide len o to nezačať nerváčiť, nezačať pingovať o gang a nezomierať úplne zbytočne. No, toľko môj tip týždňa. A teraz, pán kolega, ideme na tvoju veľmi obľúbenú tému. A to je čeština v hre League of Legends. Moji no, aj tvoje, tak púl na púl. Moja? Môžeme říct, že jediný, koho to není oblíbené téma, je profesionál, který tu taktéž i není. To je jediné, na čo sa shodne. V podstate, musím na profika prezradiť, že on v poslednom čase začal hovoriť celkom pozitívne na češtinu v hre League of Legends, čo samozrejme, no... Nemôžem povedať, že mi ma tešilo, pretože ja som skôr z tých, ktorí majú skôr negatívny názor na tú češtinu, ale k tomu sa ešte dostaneme. Každopádne, škoda, že tu nie je. Celko by ma zaujímalo, čo by nám na to povedal. Ale to určite napíši do komentáru, že pod YouTube-kem. Určite. Alebo keď príde na budúci týždeň, tak si dá nejaký ten úvodný monológ, aby nám mohol povedať svoje dojmy a pocity. Každopádne, profik tu nie je.
my sme tu, tak poďme riešiť teda tú češtinu. No, ja by som začal asi tým, že samozrejme čeština v hre League of Legends je, ako si ty správne poznamenal, čo som ani nevedel, že tá čeština je tu už v podstate 3 roky, ak si to dobre pamätám. A no. Čo je na to najvtipnejšie, že stále je v beta štádiu. A nejspíš i bude stále v beta štádiu. Prečo? Kedy skončí beta štádium? Alebo prečo ešte neskončilo? Však všetko už je v češtine v podstate. Bůh ví, pokud vím, tak nám tady říkal profík nějaké utajené informace a aktuálně to spíš vypadá na to, že čeština je v betě kvůli tomu, že je tady spousta, teda ne, prdlej, spousta, málo českých pracovníků, tím pádem stíhají věci všechno tak a nemůžou konkurovat ostatním jazykovým mutacím, tak asi se proto nikdy z bety nedostanem, pokud češtiny začnou posílat své CVčka Riotu. Čiže teoreticky by to mohlo byť tým, že oni skrátka nestíhajú nemajú silu na to, aby stihli prekladať veci tak, ako to Riot chce, a tým pádom by to mohlo byť oficiálne. No a taky bych řekl, že možná ani tak čisté také textové preklady problém nejspíš nebudou, ale podľa mňa to spíš brzdí dubbing. Protože předpokládám, že dubbing se dělá u nás, ale všichni čeští pracovníci do Riotu jsou v Dublinu, takže možná to bude taký problém. To by som zase jako problém neviděl, protože ono nie je problém napísať, poslat nějaké ty hlášky někomu e-mailom a dať to nadabovat a preposílat si audiosoubory. Já by som skôr viděl problém možno, že v tom, že ty oficiálne jazykové verzie mají fakt velký tým prekladateľov, ktorí na všetkom pracujú, tým pádom, keď Riot príde, že chceme vydať takúto novinku, tak oni to preložia a potom sa to všetko vydá. Lenže keďže český tým by nemal šancu to preložiť do vydania tej novinky. Alebo vieš, ja si myslím, že keď si v beta štádie, v beta štádiu prekladu, takže možno, že Riot ti necháva také voľnejšie pole, že nemusíš mať všetko hneď preložené, nemusí byť hneď všetko na web stránke, nemusí byť hneď všetko neviem kde, že má len také tie základné body typu bol vydaný nový šampión, musí byť nadabovaný, musí mať preložené popisky a takéto hovadiny. Vieš, a skôr by som v tom videl tú výhodu beta štádia a ten dôvod, prečo to nemôžu a zároveň možno ani nechcú presunúť do konečného štádia. No, to je taký určite možná taký spôsob ochrany. Jo. No, teoreticky. A inak čo sa týka nejakých posielania CVčiek do Riotu, tak ja som si to pozeral, že čo vlastne tam chcú, a zistil som, že tam chcú ľudí s 800 ročnou praxou a ľudí, ktorí robili tie veci fakt, potrebuješ na to školy a neviem čo všetko, že už to nie je taká tá firma, že hej, bavia ťa videohry, no tak poď k nám, no, dáme ti prácu. Že už je to fakt také, že musíš mať takúto školu, musíš mať takýto diplom, musíš mať takúto prax, aspoň 5 ročnú. A tak, OK. Už je to prehnané docela, no. A najhoršie je, že neviem česky. Ja som si pozeral aj, čo chceli do českého Riot týmu a tam bohužiaľ vyžadujú 100% češtinu, čo sa dá pochopiť samozrejme, keď chceš byť prekladateľ, že asi by si mal ovládať gramatiku a podobne. Takže, no, škoda, no. Mal by som to naskok do Dublinu. Ja, no to je, no. Ak by som sa nemal prvom presťahovať, aspoň by som bol bližšie k írskej whisky. No, ale poďme ďalej. Dubbing, keď už si to spomenul. No, ja mám na teba otázku, pretože ja sa priznám hneď takto na úvod. Ja nejak český dubbing nesledujem, pretože sa mi veľmi nepáči. Ale chcem sa spýtať, čo všetko je dubované? Viem, že sú dubovaní šampióni, viem, že sa dubuje Spotlight na nových šampiónov, ale dubujú sa aj také tie mini promo videá, ktoré Riot vydáva len tak zo srandy, alebo aspoň sa titulkujú? Tak co se týče jako videí, co se týče jako příběhu nebo případně šampionu a skinu, prostě věci, co se dají v tom lolku koupit, třeba za IPčky nebo i za prachy, jo, tak to pá vždycky na českém YouTube kanálu dubbing, to jo. Ale pak jsou tam zase nějaké také videa, typické teďka je chodí třeba Riot Ask, že jo? A tam jenom ty videa hoděné na kanálu s tím, že tam hodí prostě do těch videí jenom hard subtitulky. Ale vždycky, vlastně všechny videa, kde se nějak mluví, jsou vždycky na českém Riotin kanálu prostě. A jsou aj s titulkami. No jistě no. Někdy jsou hard suby, někdy jsou soft suby, to tak trošku nechápu.
proč to nesjednotili, Asi ale podľa času. úplne všechno tam je. No. Ono asi je podľa času, lebo na zakodovanie titulkov do videa to by si to musel renderovať a až potom uploadovať. A keď tam hodíš titulky len cez YouTube, tak to máš oveľa jednoduchšie, že jeden človek to tam nahodí a môže ísť robiť ďalšie veci, zatiaľ čo ten, ktorý tam má robiť titulky, sa tomu môže venovať. Takže to by som aj chápal. Len ono zase na druhej strane, dubovať, ako teraz vydali to Ask Riot a bol tam Trindamer s Ryzom, to by nemalo zmysel dubovať. To sú skrátka majitelia firmy, to nie sú šampióni, na to dubbing by bol absolútne zbytočný. Hej, takže tam chápem tie titulky. Ale napríklad dubuje sa LCS. Ja si pamätám, že tuším Mozilla niečo robil, nejaké štúdium ešte s niekým. Takže neviem, ale pokud vím, tak ešte teda, jestli to trvá, tak jako český Riot měl své komentátory všech těchto pro gamingových turnajů, které si doboval prostě svůj Riot, takže tím způsobem vlastně oni z toho pak asi udělají nějaký sestřih. Ale jako, no, jak víme, všechny ty turnaje jsou vlastně mluvené v angličtině, že jo, no, takže pokud tam máme ten jediné, co tam je, prostě ten český věci. Komentář, bych řekl. Lebo mně se zdá, že vravím, Profik niečo spomínal, že sa robí nejaký český komentár profesionálnej scény, ale neviem aký a koho, a či dubujú teda všetky, dubujú, či komentujú všetky videá, alebo len nejaké tie vybrané. S tým, že ako, no vybrané, myslím ako vybrané v rámci LCS, lebo je mi jasné, že asi nebudú komentovať čínsku ligu, alebo tam Oceániu a takéto nejaké veci. Ale celkom by ma zaujímalo, že či vôbec má český rád prostriedky na to, aby dubovali, respektíve aby buď to dorobili titulky, alebo dorobili nejaký vlastný komentár na tie videá z LCS. Ale povedal by som, že asi nie, pretože sa tam hrá strašné desiatky hier každý týždeň. Takže asi by to bolo príliš veľa na tých dvoch ľudí, čo tam robia. Zrovna teďka som si tady našel, tak třeba tady je nejaký záznam z roku 2005, jo, a není to na oficiálním YouTube kanálu lolkovském, ale je to třeba na Hitpointu a jsou tam čeští prostě komentátoři. Takže já bych řekl, že spíš tady tyhle komentáře, ty turnaje, že se to na oficiálním kanálu nevyskytne, ale spíš to nechají těm lokálním lidem. No to by som chápal, lebo ako nebudeš lokálny turnaj dávať zbytočne na svoj web. Nás v podstate na Riot webe, pre Riot sú podstatné len LCS a takéto tieto veľké, nimi sponzorované a nimi v podstate organizované turnaje, že oni ako určite vedia, že sa organizujú aj menšie veci v rámci republik a podobne, ale ako, no, bolo by to zbytočné na to vynakladať prostriedky, takže to aj chápem. A skôr mi išlo o to, že či vôbec je možnosť pozrieť si LCS zápas s českým komentárom, alebo aspoň s titulkami. Tak ono jde o to, že právě že tady tohle ty pro gamingové videa na to mají ten druhý svůj kanál, ten se jmenuje LOL eSport, že jo? Mm-hmm. A ten je čistě v angličtině. Takže pokud to prostě nevezne nějaký tady český lokální firma nebo prostě lidi, co to dělají, tak asi to nebude nikdy s českým titulkama ani s komentářem. Asi nie, ono keď sa nad tým aj zamyslíš, tak tie hry, keďže každé dva týždne máme nový patch, tak tie hry ani v podstate by možno nemalo zmysel dubovať, alebo ježiš, dubovať, už mi z toho blbe. Už mi z toho hrabe. Komentovať. Nemal by to asi zmysel ani komentovať, ani robiť do toho titulky, lebo to sú videá, ktoré si pozrie pár ľudí raz a potom už vlastne to viac nepozerajú, takže ne, okej. Okay. Povedz mi radšej, čo si myslíš o českom dubbingu šampiónov. To je veľmi zábavná téma. Hlavná vec, ktorú k tomu chcem povedať je, že podľa mňa osobne ten dubbing je strašný a nezaplatil by som za ani 5 českých korún. To bol teda rýchly rozsudek, teda. Teda, neviem, aký máš na to názor ty, ale ja z toho, čo som zatiaľ počul, tak to bol des. No, jelikož nevíme, jakým způsobem teda Riot dohlíží na ten dubbing, jestli to fakt funguje tak, jak řekl jsi, že jim pošlou prostě texty a udělejte to. Mm-hmm. Protože když jsem se třeba díval na nějaké různé dokumenty, když se dubují hry, tak většinou tam je vždycky u tohoto studiu přístupné. Někdo z toho studia tam prostě je a koriguje, jak to má být parát intonace a tedy, jo. Což je ale už hodně tam je nějaký režisér. No. Režisér tam určitě je v tom studiu, ale ide o to, že ja neviem,
Či je to tým, že je to čeština a že Riot tu, ako tomu tej materskej spoločnosti, na tom fakt nezáleží, takže dali im 5 korún, že niečo nám nadabujte a držte hubu. A že či naozaj si nemôžu dovoliť poriadnych dubbingových hercov, pretože z toho, čo som počul, tam počul som asi jedného alebo dvoch takých známejších hercov, ale tí zneli ako keby, že buď boli po opici, alebo to mali absolútne nezaplatené a srali na to, že nadabujem nejakú sračku a už potrebujem ísť na pivu a cigaretu. A fakt popri tom je tam možno, že jeden, dvaja ľudia, čo sa fakt snažili, akurát, že no, bohužiaľ, to zanikne popri tých sračkách, čo sú tam. A najhoršie na tom je, že dabuje to asi 5 ľudí dokopy, všetkých 130 šampiónov. No tak ako musíš to zbrať takhle, že oni to vlastne posílají soukromým studium, ktoré sa tým zabývajú, takže ty asi nemají moc lidí, ako třeba když si vezmem českou televízu, že jo, a podobné. To je jedna věc, a ta druhá věc ještě musíš teda brát, protože teďka jako tak rok, dva zpátky byla u nás tady v republice také jakési trošku dubbingová krize, bych řekl. Spousta dabérů prostě začala štěkat, že mají moc práce, dostalo za to málo peněz a všichni dávali výpovědi, takže to se určitě taky dostalo do tady tohohle. Tak to jsem ani nevěděl, ale jakože, no, ale jako, nechcem urážať, jako... ale ako český dubbing v posledných rokoch bol tak strašný. No práve, to že tým vyvrcholilo ako... ty stávky dubbingové. Ako, kde to hrozne ja by som rovno povedal, nie, že, ja by som ani nepovedal, že oni dali výpoveď, ich mali vyhodiť rovno, pretože fakt to sa nedalo počúvať. Však ja som si zapol, keď vyšla čeština, alebo teda bola oznámená, a dal som si, že české hlášky, tak ja som nevedel, či sa mám smiať, alebo či mám zvracať. Veď to bolo fakt tak robené, že no ja rýchlo prečítam túto nejakú sračku 5 krát. Dobre, OK, ďalej. Ako, ne, prečo? To je tak, to bolo tajemné, ten český překlad, web a všechno kolem toho. Tím pádem oni nedostali žádný feedback od toho. Jediný feedback bylo těch 5 lidí, co pracovali pro ten český Riot. Jako, a to asi nejspíš není nějaký zajímavý feedback. Takže jako, dubbing je... bych řekl na vysoké úrovni vůči překladu, jo? Tak já bych to řekl, jo? OK, tak... Ale překlad je totiž hodně špatný a vzhledem k tomu, co jsme si jedenkrát už četli ten feedback na fóru, kterého zbyla i ty, že jo, tak spousta věcí ty čeští rioťáci uznali, že jsou přeloženy špatně, ale vždycky to končil tím stylem, že no, kdybychom to měli všechno dávat do správného překladu, upravovat ty články, tak by to bylo finančně nevýhodné a nebyl by na to čas. Což je hrozně špatné, bych řekl. Ale vzhledem k počtu lidí, co tam pracuje, bych řekl, že to je asi jako rozumné, co řekl. A já mu to ne, já říkám za mě, že je to OK, no. No, ono v podstatě, hej, že jako já bych se velmi rád hněval na český Riot, že mají na hovno dubbing, trapné preklady, však jako ľudia, čo chodia na fórum a vždy vedia, že vždy, keď príde na český dubbing a českú lokalizáciu, tak vždy hovorím, že to prekladá upratovačka cez Google Translate, ktorá ani nevie anglicky a náhodou prišla do práce v Riote. Ale hej, zase musím uznať, že sú tam traja ľudia, ktorí musia riešiť komunitu, musia riešiť preklady, musia riešiť články, sťažnosti, hlavne, musia riešiť svoju, ešte kto vie, akú inú prácu. Že, hej, ešte tam máme do toho navíc, že No. Takže ono asi hej, že vždy im treba uznať to, že skrátka nie sú na to ľudia ani prachy. Články ale vydávajú zase skoro na stejnú dobu minútu jak Ofik, takže bych řekl, že ako zvládají to docela slušne. No. Na jedničku to nebude, tak očividne ale majú priority nejaké. Tak ako niektoré články si třeba neobjevují, což třeba nechápu, že sú tady isté lokální články pro isté servery i jazyky, což je pro mňa taká zajímavost. To zase chápem, pretože napríklad, čo som si všimol, čo býva, ty kokos, už neviem kde, či v Dánsku, alebo niekde v prdeli, Ragnarok. Každý rok tak nejaký miestny turnaj, nie, v nejakej severskej krajine. Tak v podstate objavuje sa to na EUNE stránkach, ale neobjavuje sa to na EU West stránkach, pretože v podstate je to brané ako, že toto je miestny turnaj pre server EU Northeast. Tým pádom nemá zmysel o tom písať na NA stránke, na ja neviem, oceány, hej, a podobne. Čiže napríklad to chápem, raz som dokonca asi, neviem čo som hľadal a preklikol som sa na maďarskú verziu stránok a bol tam nejaký turnaj
A nikde inde o tom turnaji nebolo nič napísané, pretože potom keď som klikol na ten turnaj, pretože ma to zaujalo, že prečo nie je nikde spomínaný, tak ten turnaj bol niekde v Budapešti, v nejakej zaprdenej onej manufaktórii, hej, a bolo tam 5 ľudí dokopy, takže fakt to bol, no na maďarskú komunitu to bol mega úspešný veľký projekt, ale zároveň ako nikoho iného to nemusí zaujímať, lebo kto pôjde do Budapešti na 5 korunový event, vieš. Takže oni očividne ani Riotu českému sa neoplatí prekladať, že niekde v hornej dolnej boha v Španielsku bude nejaký turnaj, pretože aj tak tam nikto z českej komunity nepôjde. A tak nejde jenom o tý turnaj, jo, třeba tady dám příklad, jo, na, řeknu to asi takhle, na NA webu vychází asi dvakrát víc článku než třeba na české verzi, jo. Jak říkáš správně, spousta je z těch progamingových, co se prostě týče to jejich regionu, ale jsou to třeba i jiné články, jo, dejme tomu, že třeba teďka začali znovu dělat nový Summoner Showcase, to třeba nechápu, proč to u nás není, když to vlastně je Summoner Showcase a tam posílejí prostě ty věci a výrobky všichni hráči z celého LoLka, nejenom z jejich serveru, jo. To ani nevím, že obnovili, to není ani na... To teď chodí tak už půl roku, řekl. No to není ani dokonce... na Jonečku, to je prostě jenom čistě na NAčku, což já třeba nechápu. Tak to je divné. Jo, a další třeba tady je nějaký prostě taký vtipné video Riotu o vzniku niku hráčů pro gamer, jo, což třeba taky vůbec nechápu, proč to není u nás. To nemám vůbec nic ničeho společného s pro gamingem, ale prostě jenom taká sranda, jo, si tam zase viděli Riotáci a to, taky třeba nechápu, proč to u nás není, jo. Já bych jsem povedal, ale... že zase je to tým, že majú 500 článkov, ktoré majú oveľa vyššiu prioritu ako vtipné názvy. Ale ako, ja nemyslím českú verzi, ale je vôbec ani na anglické verzi, evropské to není. Což je proste no... ako divné, jo? Přitom stačí jenom Ctrl-C, Ctrl-V a mají článek, ako nic složitého, jo? To je proste jaké se hrozně divné, že to Riot tady všechno proste bezné nůžka, dělí si tady regióny a ostatní to nesmí vidieť. Třeba zrovna... Skôr by som povedal, že ostatní na to seru a Riot na to serie tie, že si to nekontrolujú. No, to je ako také práve divné, no. No. A to sme sa trošku zdálili od toho, co sme chteli. Hej, ale v podstate nadväzuje to tak trošku na seba, že ono v podstate, že nebude všetko problém len českého Riotu, že bude to problém aj celkovo Riotu ako takého. Že však keď si zoberieš web stránky, majú tak zlé a tak zastarané. Na niektorých informáciách o šampiónoch sú ešte staré videá, staré popisky. Ja si pamätám, Ash po prerábke mala staré videá zo starého Summoner's Riftu, ešte z toho zo sezóny 3. A staré popisky a build mala asi ešte 7 mesiacov po prerábke, kým to konečne zmenili. Tá ich rýchlosť aktualizácie je docela udivuje, no väčšinou takže... to není dřív než do 2 mesiacov, no to je pravda, jo. Takže k tomuto, ako seru na web stránku, ešte pridaj to, že Riot nemá ľudí, ako česká verzia Riotu, a tým pádom hej, ako chápem, že tam tie články nevychádzajú a chápem aj to, že ostatní na to seru, lebo vieš, dostanú 10 článkov, z toho tieto 3 sú podstatné, tie tam prdneme. Ak by si náhodou niekto z NA na to klikol, aby nás nezobrali nám prémie a hotovo, seru na to. Ale ještě teda, ještě se vraťme k tomu dubbingu, co já bych teda řekl svoje k tomu, tak co se mně nelíbí, tak je to teda, že pravda, že je tam dost málo dabérů, tím pádem spousta některých šampionů se jim mění hlas, teda respektive jsou stejní, jo, moc jim to nedaří, jo. Podle mého asi soukromého bádání bych řekl, že o dubbing to české verze se stará Studio Fontana, protože jsem tam slyšel spoustu stejných hlasů, jako byli v dubbingu Zaklínače jedničky, jo. Ale to je moje, to je moje pátrání, nikdo mě to nepotvrdil, všichni řekli, že to je tajné. Jo a... Co teda já... Illuminati. Co já chválím na české dubbingu, tak je aspoň dobrý výběr hlasatele, který dělá spotlighty, jo. To je velmi... To je radost poslouchat ty české spotlighty. No ja si pamätám, keď revorkli Maokaja a on ho volá Majokaj. Ale ako sem tam najdu blbosti, čemu se zasně, že jo, ale teď otázka je, protože víš, ako teďka dělali koniny, že přejmenovali Mastraji na Mistraji, jo. Takže Bůh ví, jestli to je schválně, nebo to vzali anglický název, dali ho do tak přečištěnili ho, jo. Takže jestli za to může ten Daber nebo ne, jo, ale já říkám... No Daber určitě nie, on len číta, čo mu povedia. Čo mu dajú na papieri. Čiže to musel niekto v českom prekladateľskom týme to spraviť z toho mastery,
A tuším, že sme sa o tom bavili aj na fore, že ono je to preto, lebo to master je v podstate akože mistr, pretože to master nie je jeho meno tej postavy, ale je to jeho titul, tým pádom titul sa prekladá a jeho meno je Yi, čiže je to mistr Yi. Vieš, to je niečo ako kebyže to zase na druhej strane potom tam napsala strikra něco úplně jiného, že to je taky slovní hříčka, takže no, na Miss Fortune, že ona je v podstate slečna šťastie v doslovnom preklade, alebo keď už chceš, tak slečna Fortune, ale to zase neprekladali práve kvôli tomu, že ono slovo Miss Fortune je nešťastie. Ale práve, že negatívne. Ja viem, že to tak snad týden zpátky tam taky ohledně toho zase niekto nadával, ale on tam docela napsal slušný text strigy na ohledě toho, že tam je ten mastery, že to není práve, že z angličtiny, to je jeho jméno, ale nejakého azijského jazyka zase. Takže ako ono zase... Ale jí, áno, ale master nie je žiadne... Ne, je celé. Nevím, nebudem sa o tom bavit, to by sme museli najít, jo. Ja ti to pak pošlu. Tak máš krpa, máš domácu úlohu do ďalšieho podcastu vydolovať tieto informácie a potom je o tom zreferovať v najbližšom úvode treba ďalšieho to ešte dielu, pretože mňa by to celkom zaujímalo. Uvidíme. OK. Uvidíme, no. Ono, čo sa týka toho prekladu, teda dubbingu, no jednak už sme sa bavili o tom, že robia to traja ľudia, čo niekto vie čo, ale OK, dajme tomu, že nie sú na to peniaze. Už to, že na to tí daní ľudia serú a že režisérovi to stačí, OK, kto vie prečo, možno majú fakt veľa dubbingu, možno im to, už som to našiel. Neplatia toľko. Ale tak počkaj, ešte dopoviem, že najvtipnejšie sú aj celkovo tie preklady niektorých vied a že oni, ako keby to bolo preložené úplne že doslova, a niekedy ani neriešili to, že či je to slovná hračka alebo nie a skrátka len to nasurovo preložili, dali im to nasurovo nadabovať a potom keď klikáš v hre a počuješ tie hlášky, tak no mne osobne vytáčalo mihalnice asi o 380 stupňov. To bolo peklo. No ja ti to takže... tady pošlu na to na Discord, přešti si to schválně, že no je to slovní hříčka v čínštině, přiložená do angličtiny a pak přiložená do češtiny. Takže asi tak, taky je to guláš. OK. Tak to si pozriem potom, protože tam je fakt strašně veľa toho textu. Ne, tam jenom přímo odkaz na tu strigy, no, jako to jenom si přečti. Tak, pozriem, prečítám, uvidím. Poriešime potom. No, preklad textov, ktorý zahrňa aj môj obľúbený preklad predmetov. A preklad schopností. Itemov. A schopností, Ježiš Mária. Kde začať? A kde skončiť? To je otázka. Ako, OK, ja sám som prekladal videohry pred pár rokmi, len tak akože v rámci hobby, takže viem, že nie všetko sa dá prekladať. Doslova nie všetko je preložiteľné vôbec akože celkovo, pretože sú to možné narážky na nejaké veci, ktoré my nechápeme čisto z kultúrneho hľadiska alebo geografického a podobne. Ale zase to, čo niekedy vidím v rámci League of Legends, tak z toho mi zastáva rozum. Ešte, že nám konečne dali možnosť toho z feedbacku, no. Hodne vecí sa pak zlepšilo. Hej? Aspoň neviem, teda, vím, že teda některé schopnosti a skiny se přejmenovaly. Myslím, že jich tak mohlo být dohromady 20 těch přejmenování. Ale to už bylo nějak dávnější, to nebylo teraz. Ne, tak to bylo před tím rokem, jak tam byl ten megatopic, no. Jestli dorazí nějaká další vlna feedbacku, musíme jenom doufat. Doufajme, lebo a zase, čo se týká mojho obľúbeného predmetu Mikaelu v Tiglík, čo je Mikael's Crucible, tak ja keď som si potom googlil, akože čo to vôbec znamená Tag League, lebo mi to vždy pripomína Tag League od jogurtu, ako to slovo, tak som zistil, že ono v podstate, áno, je to doslovne preložené a v podstate je to správne, ale neviem, ono zase, či vždy je dobre prekladať všetko doslovne, pretože o tom je aj preklad videohier, že ty nemusíš prekladať doslovne, a môžeš si ten preklad v podstate prispôsobiť.
Čiže mne napríklad nevadí, že niekedy môžu pozmeniť celý názov, dajme tomu nejakej schopnosti alebo predmetu, že bude znieť úplne inak, ako znie v angličtine, pretože hlavne, aby to logicky dávalo zmysel. Ale zase neviem, či si to dosť dobre uvedomujú niekedy tí prekladatelia. No, ako neviem, vždycky sa bralo v angličtine, že názvy by sa prekladať vôbec nemieli z angličtiny, že jo? Že ten človek vyznal. A hlavne tady v LoLku vidím spíš ten problém, že když třeba ja hraju s niekým a doma češtinu v LoLku, tak ako a my sa bavíme třeba ve hře o item buildu a každý mluví úplne o iné hře, víš jak. No a to je ten problém. To je ten hlavný problém s češtinou, ktorý mám ja osobne, že v Čechách a na Slovensku nikto nepíše návody na hru a nikto ich neprekladá z angličtiny a nikto nerobí ani videá a dokonca ani nesťahuje a netitulkuje videá iných hráčov. Čiže ty keď používaš češtinu, tak v podstate sa pripravuješ o možnosť čítať si všetky tie guidy, čítať si, pozerať si tie videá, respektíve musíš pozerať videá, aby si vôbec vedel, čo máš stavať a riadiš sa len obrázkami. Pretože keď ti niekto povie postav Infinity Edge a ty nič také nemáš u seba v inventári, respektíve v obchode, pretože ty tam máš, boha, čo to je, čepel nekonečná, ale nejaká takáto sračka. Tohle by zase neříkal, ako no se dá vyhledávat i v angličtině, i když máš LoLko v češtině, tak vyhledáš normálně itemy podle anglického názvu. To je zase dobré. Ak to funguje tak, ako na fóre, tak ani nie, pretože na fóre, keď som niekedy chcel pridávať obrázky predmetov, tak musíš ich zadávať v češtine, lebo anglické vyhľadávanie nefunguje pri asi 20 predmetoch. O, tak možná to sú nejaké nové, co bylo už na... Nie, boli to staré predmety, ktoré už sú tu dlho. To len skrátka niekto to nedal do databázy. To je zase ten problém toho, že tmavujú proste rioti v tom bordel a neaktualizujú to hned, no. Je to. No ale zase potom tým pádom, aký zmysel má hrať to v češtine, keď viac menej so všetkými komunikuješ v angličtine, nepoznám nikoho, kto by hral čisto len so Slovákmi a Čechmi. No, no. A hlavne keď ideš aj hrať sám, tak hráš tam v podstate musíš komunikovať v angličtine, že potom má vôbec zmysel tá čeština? Čeština má smysl jediný v tom, že to přitáhne mladé hráče a tým tam nasolí z kreditek svých rodičů prachy. To je tak celý smysl tej češtiny. Lebo ako na jednej strane mňa teší, že tá československá komunita je dosť veľká na to, aby Riot povedal, OK, dáme vám preklad, dáme vám vlastnú lokalizáciu. Ale na druhej strane je fakt, keď príde človek, ktorý nevie anglicky a ani sa možno, že nechce učiť anglicky, tak bude mať problém, pretože nemôže si nič pozrieť. A väčšina ľudí používa anglické výrazy, aj keď hovoria česky alebo slovensky. Vieš, tak no, že sa hrozne míchá, no. No, je to. Čiže, ono, na jednej strane môžeš si povedať, že OK, tá čeština ich dotiahne vôbec k tomu, aby začali hrať a časom sa naučia tie predmety a toto. Len, neviem, mne to príde také, že podľa mňa osobne názvy predmetov absolútne mali nechať v angličtine, neprekladať to a prekladať len popisky, že čo to robí. Pretože tie sú dôležité. Tie potrebuješ mať v češtine, aby si vedel, keď začínaš hrať, že čo za blbosť to kupuješ a či ti to vôbec pomôže. To chápem. No, když si to tak vezneš, tak ako popravde, jakékoliv onlineovky sú všechny v angličtine, kromne MOBA her. A to respektíve jenom výjimka pro LoLko a Dotu 2, že sú v češtine. Třeba ani ty Blizzardi, to taky nemá češtinu. Ale prostě LoLko a Dota, já nevím, jestli to bylo taky, možná taky ten důvod, proč LoLko najelo na češtinu, že Dota je v češtině, jo. Bůh ví, no, co za tím stalo. Já bych se skoro povedal, že přišlo jim dost peňazí. Protože keď si zobereš, aj teraz byla novinka, že spravili turecký server, nějaký oni, že můžeš tam teraz, respektive ho nějak vylepšovali, alebo něco s tím robili, no, ten už a že můžeš migrovat. Že můžeš jít na turecký server teraz za jedno RP, protože tuším, že nakúpili nový hardware a zlepšili tam v podstate stabilitu tých hier a to, že ten server už pojme viacej ľudí, tým pádom Turci už nie sú nútení hrať na európskom, na EUNET servery, aby mali lepší ping a aby im nepadala hra. Ale je to len preto, že v Turecku sa konečne našlo dosť platiacich hráčov, aby si rád povedal, tak
Nejaké peniaze odtiaľ máme, tak poďme im vylepšiť tie servery, ktoré im tam horia už roky. Mne to cní skákať, ale turecký server tu už byl asi tak 2 roky, bych řekl. A teďka ano, tá novinka je, že oni ho přestěhovali do Istanbulu. To je kvůli tomu. Áno, áno, lebo už konečne dosť tureckých hráčov zaplatilo Riotu cez RPčka na to, aby si Riot povedal, že si zaslúžia mať ten server v Istanbule, zaslúžia si mať normálny ping a zaslúžia si mať vlastný servis. A takisto ja beriem aj tú češtinu, že očividne z Čiech a zo Slovenska prišiel dostatok peňazí na to, aby si Riot povedal OK, tak už ste hodní toho, aby sme vám spravili vlastnú lokalizáciu. Lebo prečo inak by robili češtinu pre tých pár tisíc ľudí, čo to hrá? Tak jedna vec je to, jak říkáš, že buď už dostali z nich dosť peniaz, tak to dají. A druhá vec je té češtiny, že třeba využijú nejaký obří trh, kde by mohli byť úspešní, ale třeba bez lokalizácie nemají šanci. Tak dělej lokalizáciu a nahrnú si im tam milióny hráčov. No. Je to všechno o prachách proste. Hej, ale ešte ty si povedal milióny hráčov v rámci Čiech a Slovenska? Ja myslím, že milión by sa tady poskládal, ako možná. Milión možno, ale koľko z toho bude platiť? Vieš, to už sú zase, ako určite si spravil nejaký marketingový prieskum, ale zase ako až tak rúžovo by som to nevidel, že z tých 15 miliónov, ako, že ťažko říct, niekoľko. No. Podľa mňa... Ako zase je to najhranejšia moba na svete, OK. Možno ten milión by sa fakt poskladal, z čoho možno... Kto vie, ako majú oni hladinu, že koľko ľudí musí zaplatiť, aby sa im oplatilo akože robiť starostlivo za tú komunitu. Ale každopádne, ja som za to rád, že aspoň niečo sa deje, že aspoň trošku je to významné na to, aby Riot si to všimol, že existuje niečo takéto. No a keď už spomíname tú komunitu, tak rád by som prešiel na Československé fórum, ktoré funguje. A pripomínam Československé, pretože mňa vždy zaujímalo, že prečo je to... boards.leagueoflegends.com/cs a nie cz. A ono v podstate je to preto, lebo vraj oficiálne je to Československé fórum. Pretože no, bola by blbosť oddelovať tie dve malé komunity. Jako myslíš, to CS v tom názvu? Mm-hmm. To CS v tom názvu je zkrátka pro český jazyk. To nemá nič společné s československým. No, keby to bolo český jazyk, tak je to CZ. No dobře, CZ je ale Česká republika ako stát, CS je ako jazyk. To si nájdi klidne na Google. Hej, tak to si budem musieť pozrieť, pretože mne aj bolo potvrdené. Protože ty si môžeš normálne, když máš ten link, kde si dojedeš na tej diskuze a dáš si, dáš si to místo toho CSPL, tak budeš celou tú diskuzi vlastne popisky v polštine. A pritom budeš no, na českém fóru. No, dostaneš na polské fórum, jasne. Ne, budeš na našem fóru, ale v polštine. Hmm. Prostě popisky fóra budou v polštině, no. To si tak můžeš zkusit. Protože máš zaprvé, máš dělené servery a pak ještě to máš dělené na jazyky. A to CS fakt znamená jako jazyk. Že to je zkrátka wow, českého jazyka. Máš pravdu, teraz to pozerám. Takže je furt jenom české fórum. Ó, tak ma oklamali svině. Špiny. Bol som hnusne oklamali a mne všetci hovorí, že to je kvôli tomu, že to je akože československé. Fuj, špiny, smradla. Kámo, kde bys požiadal vrácení všech peniaz, co do té hry dál. Ty vole, tak to nie, to nie, to ja takéto veci nepodporujem. Vráte mi mojich 7 RP, čo som minul. Aj bože. No ale každopádne, vráťme sa späť k tomu fóru. Máme ho, čo je super. Lebo v podstate máme akože dostatočne veľkú komunitu na to, aby sme si zaslúžili aj vlastné fórum. Aj keď tam človek zavíta, ono to tak veľmi nevyzerá, pretože ono sa tam melie dokopy možno 15 ľudí, v rámci toho sú traja admini a potom je tam ešte každý mesiac tak traja náhodní ľudia, ktorí tam prídu plakať, lebo prehrali ranked alebo dostali ban. Neoprávnenie. Neoprávnenie, samozrejme neoprávnenie, oni za to nemohli, oni v jednej hre niekomu povedali, že je hlupák. No a dostali ban na celý účet. Za jednu hru, pripomínam. Ale to je jedno. Každopádne, čo sa týka toho fóra. Ja som rád za to, že je, pretože som tam spoznal pár zaujímavých ľudí, vďaka čomu v podstate som si našiel aj nových spoluhráčov, nových kamarátov a teda, že je to super. Ty si říkal, že žiadne nemáš kamarády.
Aj, boha, to som sa preriekol teraz, pardon. No hej, ja to totiž to tvrdím vždy kvôli profíkovi, lebo on nemá žiadnych kamarátov. Tak, aby sa necítil tak zle, tak ja mu vždy hovorím, no ani ja nemám kamarátov, mňa tiež nikto nemá rád, vieš, no my sme tu takto dvaja sami, vieš, ale dnes tu nie, dnes si to môžem dovoliť. Skáka, našiel som si veľa kamarátov, aj cez fórum, aj celkovo. A čo je celkom zaujímavé, že to fórum, neviem nakoľko je flexibilné, ale keď ho porovnáš s iným fórom, dajme tomu s tým oficiálnym EUNE fórom pre v podstate všetkých, čo hovoria anglicky, tak čo ma celkom zaujalo, že boli tam také osobitné témy, alebo respektíve osobitné, neviem ako to nazvať, nie vlákna, také tie sekcie, ktoré napríklad české lovko nemá. Čo mi tam celkom chýbalo. Tak ono taky jde o to, že do toho českého fóra přispívají obecně jenom ty emisaři a profík. A do ostatních fór přispívají dokonce i riochťáci. Což vlastně z jedného hráčko, že jo. Takže tam ne... Hej, no ako s NA to nemůžeme porovnávat. Hej, tam Riot je varený, pečený. Skôr mi jde o to, že například, čo je fanuškovská tvorba, tak na... EUNE fóre, keď na to klikneš, tak sa ti zmení aj pozadie za úplne iný obrázok, že akože majú to tam viacej také vyčačkané. Teraz neviem, či je problém v tom, že zase Riot, český Riot na to nemá čas, alebo je to tým, že na to hlavný Riot sere a nedal im k tomu podklady, to už neviem. Ale ja si myslím, že čo sa týka našej komunity, nebolo by to ani také zlé. Ono, aj tí emisári sa tam snažia, tí admini, akože Unicorka z Basket Case, robia tam odskedy súťaže, robia tam nejaké také tie letné, zimné fóra, alebo jesenné a dávajú tam nejaké otázky. Teraz napríklad založili vlastný e-mail pre dobrovoľníkov. Profiko už neužíva. Hej? Neviem síce na čo, ale OK. Asi máš nejaké interné informácie, o ktorých neviem, budem sa musieť spýtať. Ale každopádne, podľa mňa... Čo je ešte super, že máme aj vlastného Wrenchmana, čo neviem, či má každé fórum, ale mne sa zdá, že niektoré z tých menších fór alebo z tých menších komunit no, nemajú teda, aj vlastného Wrenchmana. Neviem teda, jestli máme zrovna my největší, ale by si řekl, že spíš my jsme ta nejmenší asi. Opravdě. To je, ako sú na tom tí Chorváti, Bulhári a takéto ešte tieto smiešné štáty. Ešte tady si dělám možná Maďaři, no, to možná bude míň. Aj ty. Ale akože typujem, že jedného Wrenchmana má asi každý. Aspoň minimálne papierovo, ale výhoda je v tom, že my máme aj reálneho Wrenchmana, čiže profík by asi ma zabil, keby tu bol, ale ak máte problém s hrou League of Legends, napíšte na české fórum, profík sa tomu bude musieť venovať a musí vám pomôcť. Alebo napíšte přímo na ten ich e-mail. Osobne alebo napíšte na... Nie, oni tam tuším písali, že nemáš tam otravovať s problémami so spustením hry League of Legends. Ale takže můžeš napsat, na že fóru. Máš na fóru téma a chceš, aby ti tam odpověděl. To tam napsat můžeš. Mm-hmm. Ano, můžeš tam napsat. Prosím Wrenchmana profesionála, aby přišel na fóru a poradil mi, prečo mi padá LOL klient. A potom profík tam príde a postne mu tam link na moje vlákno, kde jsou tyto problémy vyřešené a hotovo. Přesně. Aj, ale tak já jsem rád za to fóru. Je tam sranda, občas se tam najdou aj nějaký normální ľudia. Občas je tam celkom zábava, keď sa príde niekto plakať na to, že mu padol klient jeho vlastnou vinou a teraz úplne nechtiac má 20 minútový trest a podobné záležitosti. Len trošku ma mrzí, že vzhľadom na to, aká veľká je táto naša komunita, že nikto tam nechodí na to fórum. Neviem, či o tom nevedia, alebo skáka len na to kašlu. Tak ale príde mi to ako taký nevyužitý kanál celkom. Tady byl jenom taký boom kolem té češtiny a fóra, jako když to začínalo a od té doby jako také mrtvo, no. Čo je škoda, pretože... Moc lidí neví, no. No, ako ono, nie je to ani nejak extra prezentované, to je fakt. A zase máš to niekde hore, kde sa v podstate skoro nikto ani nepozerá, tam je nejaký želný fórum alebo čo je tam napísané, takže ako ja na jednej strane chápem, že tí ľudia o tom možno že ani nevedia, lebo vieš, tu máš v podstate, že diskuse, no kto chce diskutovať, vieš, všetci chcú hrať, všetci chcú vyhrávať, všetci chcú pozerať zo strihy, ako Vayne nakladá 1v5 na YouTube niekoho, že ono možno, že by si to zaslúžilo aj celkom takú väčšiu trošku propagáciu toho fóra, že hej, existuje to, choďte tam, hľadajte tam kamarátov, hľadajte tam odpovede, kecajte len tak,
pretože ono, tá komunita nie je tak malá, aby to fórum muselo byť tak mŕtve, ako je. A keď zase na druhej strane, možno, že keby tam chodilo príliš veľa ľudí a príliš veľa tých nasolených detičiek nadávať a neviem čo, že možno, že by sme potom začali plakať, že kde sú tie časy, keď tam pribudli dva vlákna za dva týždne a bol tam kľud. A tak ako, ono, když si to vezdeš, tak ešte než byla vôbec tá čeština, tak ono bylo veľké fórum na starém webu leagueoflegends.cz, jo? Pak jak nás zavřeli, tak se to všechno přisunulo na Tryhard a teďka Tryhard zase nemá funkční fórum, tak mě zajímalo, kam se to s tam přisunulo. A pravda, že když to začínalo, tak tam bylo méně lidí, ale byly tam prostě zajímavé témata a pak už to, jak už se tam prostě nahrnuli úplně všichni, tak 90% témat bylo to, že dostane to nějaký trest nebo někomu něco nefunguje a prostě bordel. To je spíš problém ani ne tak toho té hry, ale spíš tady té české slovenské komunity. Že jak říkáš, všichni jenom hrají, ale nikdo se nechce nic učit a o ničem prostě psát. A nebo nedej bože ještě něco třeba dělat pro tu komunitu a zadarmo. No, to je druhá věc, no. To je spíš ale no, tak problém komunity, no. Uvidíme, no, čo sa s tým dá spraviť. Možno, že časom to nejak viacej pookreje, vieš, že keď sa ľudia o tom dozvedú. Ono viac menej ono to vždycky funguje na takom tom základe toho dobrého slova, vieš, že niekto, ak niekto príde na fórum a napíše tu nejakú sračku a potom na to dostane tie naše krásne odpovede typu, no keby si nebol idiot a retard a spravil to ako normálny človek, tak nemáš problém. Tak potom taký človek asi odíde a keď náhodou niekto povie, že hej, vieš o tom, že LOL má fórum, že hej, sú tam sami idioti, nechoď tam. Na druhej strane, keď tam príde človek, ktorý, čo viem, sa spýta, ako mám hrať z Panteona. A keď mu tam ľudia poradia, tak vieš, to je človek, ktorý sa tam vráti znova a prípadne ostane aj dlhšie. Len problém je zase aj v tom, že fakt ono, keď tam príde 10 krát po sebe nejaký uplakaný chlapec alebo dievčatko a začne písať, ako dostali trest za nič a takéto sračky, alebo že zabanujte hráča Jožko Miško 72, lebo mi povedal, že som hlúpy a tučný, tak ono potom ťažko sa už takým ľuďom odpovedá, že ale môj, nič si z toho nerobno, tak mal si mu dať report, no. Ahoj, vítaj na fóre, ľúbime ťa. Vyznajem si rúžové brýle a bude to v pohode. Hej, presne tak, škoda, že ich nemám. Mám len čierne. Škoda, že tam ale musíš dobre, psať pán kolega. Rúžové brýle. Možno, že nalakujem ich na rúžovo. Pán kolega, blížime sa k záveru. Dostali sme sa od dubbingu až po české fórum, čo je celkom super. Čo keby si to na záver zhrnul nejaký taký svoj celkový názor na češtinu? Kam to speje? Čo sa ti na tom páči? Či by si ju odporúčal tým ľuďom a tak nejak celkovo? Tak ako ja bych řekl, že z hlediska mne ako hráče vôbec by tá čeština byť nemiela. Jo, ale nevím, jak je to prostě z hlediska Riotu, jestli jim to prostě sype víc peněz, to jako, to bych nějak asi neřešil, prostě za mě jako za hráče a co hrající s jinýma hráčama, ne, jo. Ale když už tu češtinu teda máme, jako, jak říkal, tam překlad je taky, no, ošemetný, není ani dobrý, není ani špatný, jo. A některé věci prostě se nemůžou opravit, protože na to asi není prachy a čas. Tím pádem bych se spíš přikláněl k tomu, že ten překlad horší. A co se týče dubbingu, tak ten už nějak vychází prostě z toho překladu. A tam bych řekl, jako furt nevíme, jaké studium zajišťuje ten dubbing. Tam bych se spíš zase u toho dubbingu přikláněl k tomu, že je spíš lepší. No. Vzhledem k tomu, co je v překladu, tak to je to lepší, jo. Ok, odporučil by si ľuďom, aby si nainštalovali češtinu? No, neviem, ja vzhľadom k tomu, že dneska je to také zakrnelé mieť všechno ve svém rodinném jazyce, pokud tam nejsou tuny textu, což jediné, co ja dneska podporuji češtiny, tak možná v RPGčkách, když tam je proste spousta textu, ale proste ako onlineovky, neviem, když vezmeme tu Dotu a Lolku, tak to je fakt opravdu jediné onlineovky, ktoré majú fakt češtinu a všechno ostatní proste 100% vždycky v angličtině, případně v nějakých těch hodně velikých světových jazycích a to je vždycky jenom často, ale vždycky stejně ke komunikaci se vždycky všude používá angličtina. Takže ono to je spíš svádí k tomu neučit se ty jazyky, což je ale v dnešní době dost špatné, jako když to budeš hrát té češtině. To je fakt. V podstatě já bych som těž osobně neodporučal češtinu. Aj keď zase na jednej strane potom vieš, na čo je, keď ju nikto nepoužíva, zase na druhej strane, keď
ju používaš, tak potom sa ukracuješ práve o tú možnosť, respektíve musíš, keď použiješ češtinu, potrebuješ ovládať, čo ja viem, názvy predmetov a abilít aj v angličtine, aj v češtine, aby si rozumel ostatným, pretože ti garantujem, že nikto ti nepovie, aby si si šiel kúpiť oné na konci zmysly, alebo ako sa volá wit's end, hej, a podobne. Takže, kebyže bola možnosť dať si, čo ja viem, české hlášky a anglické texty, alebo naopak, tak to by bolo OK. Vtedy by som povedal, jasné, ak neviete anglicky, dajte si tam to, čo potrebujete v češtine, aby ste tomu rozumeli. Ale ja osobne by som to skôr povedal, riešila si tak, že keď už tá čeština je, a ak nevieme dobre po anglicky, treba si ju nainštalovať, treba ju vyskúšať, ale ako náhle sa človek naučí, že čo robí ktoré tlačidlo, tak to treba vrátiť na angličtinu a riešiť to anglicky, pretože jednak angličtinu sa všetci učia v škole, čiže to pomôže sa naučiť anglicky a zároveň nebudete mať problém s tým, že rozmýšľať, prekladať si názvy predmetov a abilít do druhého jazyka, aby ste vedeli, o čom sa rozpráva okolo vás. A na záver by som povedal, že veľmi rád by som neznášal češtinu a povedal, že stojí za hovno, ale fakt vzhľadom na to, ako na to Riot, americký Riot série, a nedáva na to dostatok peňazí a nie je ochotný zamestnať dostatok ľudí na to, aby tá čeština skrátka fičala, odsýpala a bola 100% na výbornej úrovni, tak v podstate ani nemôžem povedať, že čeština stojí za hovno a že sa mi nepáči, lebo no, je toto najlepšie. Verím tomu, že je toto najlepšie, čo v rámci možností môže byť. A ešte niekdy, když mne je hodne smutno, tak si tu češtinu niekdy přepnu a to človeka hned rozveselí. To je pravda. Niekdy niektoré hlášky, že... ako... Oh, hej, ja som si dal na YouTube nejaké video, že český Garen a Ezreal a ešte nejaké dve české, či Eni a Ari, alebo čo, nejaké štyri české postavy dabované, že ich smrteľné výkriky. A keď som... A ja som si to pustil a asi o 3 minúty mi zaklopal spolubývajúci na dvere, že jemu nevadí, že pozerám porno, ale že mohol by som to pozerať potichšie, lebo že trošku to ruší. Tohle je ve všech dubbingoch, ty zvuky smrti sú vždycky nejlepší. Jako, je to fakt hrozné a nedokážu si predstaviť ty dabéry, co to dabujú, jako, jak to psychicky zvládajú, pretože ja bych to asi neudaboval, ty niektoré výkriky. Ja by som to zvládol, ako ono je to celkom vtipné, len ide o to, že tí ľudia, oni ako... Dobre, chápem, že v živote ten dubbingový herec nezomrel, takže ani nevie, aký zvuk by vydal, kebyže ho niekto prepichol veľkou kopiou alebo čo. Ale aspoň kebyže si z toho nerobili srandu, lebo niektoré tie sú fakt smiešné. OK, poďme to ukončiť. Veľa hodín. No. Treba niečo robiť. Takže profesionálová rada na záver nebude, ale čo na záver bude, je náš plugin nášho webu a YouTube kanála yolocupodcast.sk. Nájdete tam všetky odkazy na naše videá, nájdete tam odkaz na Cled Support, Zack Support, profíkové nejaké tie veci ako supporti a teda a teda. A takisto nezabudnite navštíviť aj krpové listy lol.cz. Jo. Presne tak. Pretože tam sa dozviete všetko včas, pretože pán kolega sa nespolieha na český preklad, ale rovno prekladá tie anglické veci. Čiže nájdete tam aj tie články, ktoré možno, že v českej verzii nenájdete hlavných stránok a hlavne nájdete ich tam skôr. Takže, dámy a páni, toto bol 118. diel YOLOQ podcastu. Ďakujeme pekne za pozornosť a do počutia o týždeň. Čau.